Svetový pohár pokračuje aj za účasti slovenských, aj českých veľmajstrov. No a my sa ideme v tejto chvíli pozrieť do druhého kola a na partiu Jeguša Pecháča, ktorý remizoval s veľmi extra silným veľmajstrom. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri partii Jeguš Pecháč Vladislav Fedosev. Vladislav či Vladimír? Myslím, že Vladislav. No a tento veľmajster aktuálne je pod slovinskou zástavou, ale pôvodom teda z Ruska, 2676, Jeguš Pecháč, aktuálne 2608. No a v prvej partii mal čierne figury, teda náš slovenský reprezentant. A túto partiu sa mu podarilo veľmi pekne a elegantne remizovať. Poďme sa na to pozrieť, čo sa stalo. Stalo sa C4, C5, G3, jazdec na C6. To znamená, že Fedosev volí trošku také akože netradičnejšie otvorenie, volí anglickú hru, kde v podstate trošku ako keby odbáčal tej teórie alebo tých hlavných ťahov, ktoré bývajú väčšinou D4 alebo E4. G3, strelec na G2, E6, jazdec na F3, D5, je už teda hneď ide do centra s tými pešiakmi a útočí vlastne na pešiaka C4, výmena D4. No a tu v podstate je to taká prvá ako keby zápletka, hneď si ukážeme, čo sa stalo. Po D4 prišlo jazdec na F6, jazdec na C3, strelec na E7, malé ošáda. A v tejto chvíli prichádza Dx C5. Je to taký vlastne klasický motív, niečo podobné ako obrátený dámsky gambit len za bielých. To znamená, bielý vyhadzuje pešiaka na C5, získava ako keby také jedno tempo, pretože ten strelec vlastne na to C5 sa dostane na dva ťahy, lebo už išiel raz na E7 a teraz pôjde na C5, takže hneď to aj vyhodíme. A čo teda vzniká v tejto pozícii, je tzv. Izolovaný pešiak. Izolovaný pešiak je pešiak, ktorý po stranách nemá žiadneho ďalšieho pešiaka, teda ťažšie sa bráni. V princípe, alebo v takej ako keby skrátke, platí, že s izolovaným pešiakom sa nám veľmi dobre hraje v strednej hre, keď máme ešte všetky figúry na šachovnici, pretože ten pešiak nám dáva ako keby takú, izolovaný pešiak nám dáva takú ako keby väčšiu slobodu a voľnosť. Vidíte, že hneď sa vlastne aj otvoril ten strelec, jeden, druhý a tak ďalej, aj ostatné figurky. Na druhú stranu pozor, izolovaný pešiak býva veľmi často nevýhodou v koncovke alebo v koncových hrách, teda v strednej hre dobré, v koncovke horšie, takže toto, keď si zapamätáte, úplne stačí. No ale poďme pozrieť, čo sa stalo ďalej. Jazdec na A4 snaží sa vymeniť, strelec na E7 zacúval naspäť, jazdec na D4. Tu vidíme vlastne aj silu toho jazdca, ktorý skočil teraz na D4 a zároveň možno takú jemnú slabosť vlastne toho pešiaka, pretože ten pešiak tým, že nemá po boku žiadneho pešiaka, tak veľmi ťažko bude toho jazdca z toho D4 vyháňať. No a najlepšia blokujúca figura v zmysle, že nedovoluje tomu pešiakovi ďalej postupovať, pretože pešiak čím ďalej postupí a dokáže teda ísť bližšie k tomu polu premeny, tak tým sa stáva nebezpečnejším a jeho tzv. Relatívna hodnota stúpa. Jazdec je najlepšou blokovacou figurou a to presne Fedosev v tejto chvíli robí. Prichádza H5, no a tu sa mi strašne páči, ako Jeguš vlastne kreatívne k tomu celému pristúpil. Hneď pochopíte, v ďalšom ťahu prichádza SF4, dokončuje vlastne vývin, plánuje prípadne dať vežu na voľný stĺpec a Jeguš hneď ide A tempo H4. Veľmi sa mi tento postup páči, lebo v podstate sa snaží ako keby tu vyvolať nejaké také napätie a rozbiť celý ten pešiakový kryt tým bielým kráľom, ale keď sa na to pozrieme z takého psychologického hľadiska, že hráte v podstate proti hráčovi svetovej triedy už, pretože Fedosev mal aj tých 2700 a máte čierne figury a hráte doslova tak ako keby uvoľnenie, nechcem povedať, že bez ešpektu, ale veľmi akože s takou self-confidence, použijem anglický výraz. No, išlo to spomínané veža C1 po GxH4, to by ste sa mohli pýtať, že čo potom, tak ide jednoduché, napríklad jazdec na H5, je napadnutý vlastne ten strelec a takisto dvomi figurami napadám toho pešiaka a tým pádom toho pešiaka ja ako keby v ďalšom ťahu vezmem a plus teda som tých pešiakov tomu bielemu nejakým spôsobom spotvoril. To znamená, že vlastne mu vznikne tuto taký ako keby jeden ostrovček
v podstate pre toho čierneho je to OK, výhodné. Takže on sa tým nenechá ako keby rozhodiť, prichádza veža na C1 a tu ďalší akože krásny postup, až pre mňa je to až neuveriteľné, že proti hráčovi 2700, ja to tak budem nazývať, si dovolí, že H4, teda H5, H4 a H3 s napadnutím vlastne strelca na G2. Fantastické. Ten strelec teda ustupuje na F3. No a ten pešiak na H3, tomu sa ešte budeme venovať, pretože vlastne ten tú partiu dotiahol až do toho remizového konca, môžeme to povedať, alebo napokon, však nie je to žiadnym tajomstvom. Strelec na D7, jazdec na C3, jazdec stál na kraji, treba ho trošku priviesť ako keby do centra a zároveň zautočiť na toho izolovaného pešiaka na D5, dáma na B6, strelec na E3, bol vlastne napadnutý ten jazdec dokonca dvakrát, no a on sťahuje strelca, teraz je to také nepríjemné, lebo vlastne je tu väzba na tú dámu a ten jazdec môže niekedy napríklad odskočiť niekam na E6 a celé by to bolo také komplikované. No a je už ide nebojacne do toho, dáma krát B2, nebojí sa nejakých napadnutí vežou, pretože v tejto chvíli musí dávať ten biely pozor na jazdca, ktorý visí, preto on najprv vyhadzuje jazdca, samozrejme je to taktika, ktorú musia mať obidva hráči spočítanú, ale samozrejme oni sú natoľko vyspeli, že toto im nerobí žiaden problém. Jazdec krát D5, strelec krát D5, veža na D8, teda zapája poslednú figuru, ktorá ešte nebola nejakým spôsobom zapojená v útoku. Veža na F8 síce sa tiež ako keby ešte nepohla, ak nepočítame rošádu, ale predsa len je také akože pole F7, ktoré môže niekedy byť vlastne aj pod nejakým terčom útoku, takže považujem vežu na F8 v tejto chvíli, že vlastne ona sa zapája do toho nejakého celého útoku. No a prichádza spomínané veža na B1, je napadnutá dáma, za ňou je napadnutý aj pešiak. Pešiaka na A2 nemôžeme brať, lebo je vlastne takto zozadu krytý, alebo spätne krytý strelcom z centra na D5. Inak to, ešte teda keď o tom hovorím, ten strelec na D5, všimnite si, ak je figura v centre, tak ten strelec kryje jedno krídlo, kryje takisto, alebo pomáha kryť a pomáha vlastne v obrane tomu kráľovi, napriek tomu, že stojí v centre, zároveň, vyznačíme si druhou farbu, útočí na čierneho kráľa a plus ešte nepriamo vlastne útočí na toho pešiaka na B7. Všimnite si, že ten strelec, aký je brutálne silný v tom centre. Proste, keď dáte figuru do centra, je to vždycky väčšinou pecka a veľmi, veľmi dobré. No, ideme ďalej, takže dáma bola napadnutá vežou, musí ustúpiť na A3, veža krát B7, no a tu sa v podstate je to také, akože tu som začal mať o jej uša trošku obavy, pretože predsa len tá väža sa dostala na 7. radu, napadnutá jedna figura, druhá plus pešiak, plus prípadne pešiak na A7, také celkom nepríjemné, ale jej už úplne nekompromisne, dokonca v tejto chvíli má jej už o pol hodinu viacej ako ten biely, to je proste, ja neviem, ako keby si tak vyšiel na nejakú ligu do Žiliny zahrať a aj tam s nejakým bežným hráčom. Toto sa mi na ňom akože fakt páči, že on má ako keby ten taký rešpekt, ale ten zdravý rešpekt a nepoloží sa z toho, že proste to sú naozaj už hráči tej svetovej triedy. Napokon je už k ním už aj patrí, môžeme to takto povedať. No a biely tak jemne ako keby možno chybuje, dáma krát D4, pretože teraz prichádza veľmi nepríjemné SE6, je napadnutý strelec a vlastne ten strelec nemôže brať strelca na E6, pretože dáma je ako keby v takej väzbe, takže musí nevyhnutne dôjsť k takej akože kombinácii, že strelec na C1, tu sa ešte ten Fedosev vynašiel, je napadnutá vlastne dáma, je to také dvojité napadnutie dámy, veža krát D5, strelec na A3, veža zobrala na D4, strelec na E7, je napadnutá veža. No a on samozrejme s tou vežou ustupuje na stĺpec, je napadnutý teraz ten strelec, on je ešte krytý vežou, ale za tým strelcom samozrejme je aj pešiak. A dostávame sa v tejto chvíli do koncovky. Vymenili sa dámy, to je dôležité sa ako keby prepnúť, že sme v koncovke, kde sa nachádzajú 4 veže, teda môžeme hovoriť o tzv. Štvorvežovke a plus máme na šachovnici opačných alebo rôznofarebných strelcov. Veľmi ako keby dôležité k takému ako keby pochopeniu tej situácie, že tu už zvlášť keď sú tí rôznofarební strelci, je to veľmi blízko k remize, ale napriek tomu ten Jirguš tu má taký akože nepríjemný
ako by som to povedal slušne, taký klin v tej bielej pozícii, a to je práve ten spomínaný pešiak na HTI, pretože ten BE bielemu políčko G2, a tým pádom vždycky môžu vlastne nastať nejaké také, nazvime to, maty, backenky, ak používate anglickú terminológiu, a je to veľmi, veľmi nepríjemné, a plus ten pešiak vlastne k IT aj tým strelcom, a plus ešte tam vie naskočiť aj cez vlastne to spomínané pole D5. Takže toto je také jeho, síce má o pešiaka menej, ale toto je veľmi, veľmi nepríjemné pre toho bieleho. No a prichádza veža na A7, vyhodil, veža na D7, snaží sa zbaviť jedného páru veží, strelec na C5, teda odchádza z toho napadnutia, plus keď je vežu, výmena, veža na A8, teda je napadnutý aj strelec, aj za ním vlastne ten pešiak je dokonca dvakrát napadnutý, strelec zostupuje a veža BE pešiaka na A2. To znamená, dámske krídlo sa úplne vyčistilo, a teraz tu máme koncovku troch pešiakov proti štyrom pešiakom, keď to vezmeme čisto iba pešiakov, ale vlastne podarilo sa vymeniť jeden pár veží a máme tých rôznofarebných strelcov. Tu už teda ten Jerguš hlavne ako keby len nezaváhať, lebo toto je naozaj teoretická remíza a myslím si, že on už si bol v tomto ako keby istý, ale vidíte, že proste tí veľmajstri jednoducho hrajú a skúšajú. No, strelec na B3, F3, veža na D2, napadol, strelec ustúpil na C3, napadol väžu, zároveň i aj svoju väžu, je už dáva vlastne na výmenu väže, teraz tie väže sú ako keby naozaj na beanie, pretože ona, ten biely nemôže s tou väžou ani vlastne nikde uhnúť, jednak je vo väzbe a jednak vlastne nemá kam, lebo tu ho blokuje vlastne vlastný pešiak. No a keď sa tie väže teda vymenia, tak by to mala byť už naozaj čisto emiza, ale samozrejme dokazovať to musí ten čierny, pretože má o pešiaka menej. Je už zjednodušuje veľmi správne z LSB na E1 a prichádza G6, král F2, F5, král na G3, a teraz samozrejme on chce zobrať ako keby tohto pešiaka. No a samozrejme, ako ho v tejto chvíli pokryť? Tak pokryl ho tak, že vlastne ako keby napadol tohto ďalšieho, a všimnite si, že tí ďalší pešiaci E2, F3 a G4 sú vlastne na bielých poliach, to znamená, že tomu čiernemu by sa to veľmi, veľmi ľahko ako keby napadalo a povyhadzovalo ich. No, tak ten biely ho nechce dať, tak zahral teda E3, ešte hľadal ako keby nejaké šance na komplikácie. No a prichádza strelec na E2, veľmi pekný ťah opäť za toho čierneho, pretože ak by ho vyhodil na tom HTI toho pešiaka, tak v tejto chvíli vlastne on môže zobrať na tom FTI a už zase je to zjednodušenie, ktoré vedie k emize. Král na F4 a vidíte tú silu tých veľmajstrov, že dobre, on si povedal, že kašle na toho pešiaka, však v podstate aj tak o pešiaka na H2 nemá ako dojsť, lebo strelec ho nedokáže vyhodiť a takisto ten čierny král sa tam nemá ako dostať, tak zapája, aktivizuje svojho kráľa a snaží sa vlastne získať pešiaka na F5. Král na F7, Jerguš sa nenechá ako keby vyprovokovať nejakým napätím v tom centre, tak to nazvíme, pretože ak by v tejto chvíli neviem vlastne niečo zahral, že by to jednoducho asi vymenil, asi by sa nič také dramatické nestalo, ale chcel som vlastne povedať to, že kráľ F7 aktivizuje svojho kráľa a nevadí mu, taký ako nazvime to, že strata pešiaka, lebo on keď vezme pešiaka, tak vlastne stále visí ten na F3 a tu už vlastne má veľmi jednoduchú emízu. Stačí, keď toho strelca umiestni vlastne na diagonálu C8 na C8 HT, jednak je toho pešiaka a jednak BE vlastne toto dôležité pole, ktoré bude napadnuté dvakrát aj od strelca, aj od kráľa, a tým pádom ten biely nedokáže spraviť žiaden progres a takisto nedokáže dať ten strelec vlastne šach tomu kráľovi, teda ten kráľ tu bude stále stať a ten strelec bude chodiť iba hore dole po tej diagonále. No, poďme ale teda ešte k partii, prišlo kráľ F7, E4, zase akože ten Fedosev proste hľadá tie možnosti, snaží sa proste možno nejak sa uvoľniť s tým pešiakom ísť dopredu, no a teraz to už Jerguš mení, zobral a prichádza G5, tu som trošku ako keby zatrnul, že dáva vlastne toho pešiaka na farbu bieleho strelca, ale nevadí, lebo v podstate fixuje zase na druhej strane týchto dvoch F3 a G4 na bielých poliach a tým pádom, keď ten bielý král sa vzdiali, tak oni vždycky ako keby padnú. Prichádza král na E3, strelec na
F1, no a tu už prichádza taký ten veľmi pekný moment a zase sa vrátim k tomu pešiaku na HTI, pretože pozrite sa, čo sa stalo, išlo král F2, on sa samozrejme snaží toho strelca od ťa vyhnať a jak už ide strelcom na G2 úplne teda až do toho týla bieleho pozície, a zrazu to vyzerá, že ten strelec vlastne nemá kam ako keby ísť, lebo nemôže zobrať na F3, tam by ho zobral král, nemôže ísť na F1, lebo tam ho tiež vezme král, nemôže ísť na H3, tam ho blokuje vlastný pešiak, takže môže jedine tu mať nejaké políčko H1, ale úplne mu to stačí doslova, že to jedno políčko, jeden ťah, no a teraz vlastne sa tu bude iba ako keby opakovať pozícia. A takýmto spôsobom vlastne oni zopakujú tú pozíciu alebo tie ťahy. Ten čierny jednoducho stojí tu kráľom, nehybe sa, ak by chcel ten biely spraviť nejaký progres, kľudne ho vyhodí, nič sa nedieje. Kráľ stále bude stať na tom G6, je to biele pole, nedokáže ho ten biely vlastne odtiaľ vytlačiť. A ten čierny bude jednoducho s tým strelcom stále chodiť buď na H1 alebo na F1 podľa potreby, či už bude musieť chrániť toho pešiaka na HTI, alebo si chce dať iba nejaké tempo. Dobre, tak ale ešte sa stalo strelec na C7, strelec H1, král na GTI napadol pešiaka, pokryl pešiaka SG2, SATI, strelec na F1, strelec na B6, strelec na G2 a v tejto chvíli teda sa dohodli. Na emize veľmi pekná partia, aj tá koncovka sa mi páčila, takže je to síce emiza, ale o nič menej ako keby hodnotná, ako napríklad nejaké víťazstva alebo nejaké rýchle výhry. Veľmi pekná, viem, že ste sa z nej poučili a samozrejme teda Jirk už má za sebou takú ťažšiu úlohu, pretože s čiernymi figurami, nechcem povedať, že jednoducho, ale pomerne presvedčivo odemizoval veľmi silno veľmajstra, no a zajtra bude mať biele figury, zároveň teda vieme, že Jirk už sa nebojí, je kreatívny a keby sa mu podarilo vyhrať, tak postupuje do ďalšieho kola a to by bola akože úplne pecka. Ja som zabudol jednu dôležitú vec, odoberajte a subscribeujte tento YouTube kanál. Teším sa na vás pri ďalších videách, čauky mňauky, zdraví vás Myšík.